To sa chcete stiahovať, tak to ako nerobte. No takže je to celkom taký fail. Tak to vyzerajú odpadky. Hello, hello. Takže dnes sa stiahujeme, dnes je ten finálny deň. Takže máme tu už miliardu vecí. Momentálne balím si veci proste, že oblečenie a tak do skríň. Takže to bude strašne nadlho a strašne sa mi nechce. No, takže tieto veci si musíme nechať zatiaľ tu, lebo nemáme dostatok veštiakov do skrine. Ale zatiaľ teda takto. A tuto máme povesené všetky veci. No a teraz ideme prilepiť túto vec do sprchy, lebo to nemáme žiaden úložný priestor v sprche na sprcháče a tak. No takže je to celkom veľký fail, pretože síce takto sme to dali, hej, a proste je to z Actionu. Takže to veľmi úplne akože nedrží. Keď tam dáme nejak viac sprcháčov, tak to podľa mňa spadne, takže neviem. No takže teraz sme si obnali jedlo, lebo ja som napríklad strašne vyhľadnutá už, lebo sme od rána nič nejedli. Takže čakám na jedlo, objednala som si langoš a hranolky. Hranolky som aj chcela, ale musela som, inak by mi to tu nedoviezli. Ako hodnotíš kvalitu tohto ráno no. Koľko to nemáš takto nadávať. Wow! Vy si neviete predstaviť, ako to je dobré, keď ste strašne hladní. To sa chcete stiahovať, tak to akože nerobte. To znamená, taký protest mám v sebe, že nič sa mi nechce. Stále je to akože extrémny bordel, ale už je to lepšie, ako to bolo. A teraz vybalujem toto vreco, kde sú sprcháče a skincare a všetko. To je najhorší šampón, aký kedy mohol byť. Pozrite si ho poriadne, najhorší na svete. Takže takto zatiaľ vyzerá naša kúpeľňa. Tento sprcháč nemá chybu, podľa mňa. Takto, teraz som robila tieto sprcháče, takže som si ich takto všetky poukladala. Tuto mám nejaké skincare, produkty a tak ďalej. A následne tu mám potom šufličky, kde máme proste nejaké svoje veci a tak. Takto vyzerajú odpadky, ktoré proste tu máme a ja som zvedavá akože, že jak to plánujeme vyhodiť, lebo ja to tu nechcem mať. Musíme si vybaviť telku, bože. Musíme si vybaviť Wi-Fi, pretože tu nemáme. Takže ideme do Telekomu a tak. Momentálne som v obchode a nakupujeme proste nejaké veci, lebo my tam nemáme, že nič. Je to veľmi ťažké rozhodnutie a nevieme, že čo vybrať. A nemôžeme vybrať to, čo všetko vidíme. Ľudia, vedeli ste o takejto milinde mangovej? Lebo ja teda ne. Chcel som si kúpiť tieto maliny. Mám rázené, čo to je proste, ale stojí to 5 eur, takže dovidenia. Ja som celý nákup taká smedná, že tu normálne nevidieť, všetko, čo je akože niečo z vodu, tak to chcem. Takže teraz ideme do DM-ky ešte kúpiť nejakú drogeriu a tak, a potom ešte nejaké dekorácie do Tedy alebo Pepka. Takže už sme sa vrátili z nákupu. Možno vidíte, aký mám bordel za sebou. No a takto to teda vyzerá proces vybalovania. A naša chladnička vyzerá zatiaľ takto. Hej, a to ešte nie je všetko. A tuto sme si dali, kúpili sme si takýto proste na džusiky, ja neviem čo. Takže sme si dali lychee juice a metu. Takže top. Taktiež ľudia, toto mlieko Alpro Vanilla je úplne top. Do mlieka, do kávy alebo do mači proste úplne top. A takisto toto crème brûlée, ja mám to strašne proste uchylku, proste milujem to a takisto tú paťu. Takto sme si neviem rozprávať. Kúpili sme si takéto boxiky, takže tu mám zatiaľ také párky, šunky, slaninku a neviem čo proste. A zatiaľ to na mňa veľmi dobre pôsobí. Vyľahla som trendu. Táto káva stala, že neviem koľko, možno 6 €. A to, že, alebo 7. Vôko, nie 6-7. A teda je to Nescafe Iced a no som zvedavá, akože, že okolo taký veľký boom. Bytek hotový je 4:10 večer. Takže teraz uvidíte finálnu verziu nášho bytíku.
Takže kúpila som si v Tesku sa bolo, nie? V Tesku som si kúpila takéto white matcha raspberry. A strašne ma to zaujalo a bolo to ešte v zľave, takže ma to ešte viac zaujalo. Takže ideme si to ochutnať. Ľuko, ideš sa mnou ochutnať? Poď. Dobre, daj mi. Ale tu musíš ísť. Tak to nie. Nedám. Takže vyzerá to ako taký cukríček. A ja som si posledná čase obľúbila matchu, takže na zdravie. Ja to robila to strašne veľké. Je tam úplne taká dobrá matcha cítiť. Top.